Vážení diváci, milí pionieri a hostia, vítame vás na poslednom stretnutí našej akcie Kniha to je zlatá brána, ktorej organizátormi sú redakcie programov slovenskej reči, televízie Nový Sad, Novosadského rozhlasu a časopisu pre deti Pionieri. Na záver akciu hostí základná škola Ľudovíta Štúra v Kisáči. Aj tu, tak ako aj na iných školách, žiaci zbierali prečítané knihy. Do školy priniesli 854 kníh a najviac 5. C trieda, 142 kníh. Zo žiakov najviac kníh priniesol Jaroslav Agársky z 8. A triedy, 35 kníh. Okrem toho, tu urobili aj niečo nezvyčajné. Žiaci 1. A a 2. A triedy urobili medzi sebou peňažnú zbierku a do spoločného fondu venujú 195 nových kníh. Jazera odzrkadľovala sa dúha. Pod ňou bolo učupené drobulinké dievčatko. Pod pazuchou sa jej lesklo obálka veľkej knihy. Podala nám malinkú bielú rúčku. Ja som rozprávka. Zavediem vás do krajiny zázrakov. Bez rozmýšľania šli sme za ňou a podali sme si ruky. Pomaly sme vystupovali po dúhe. Rozprávka otvorila zázračnú knihu a rýchlo vkročila do nej. Na div divúci viac sme ju nevideli. Kým sme sa spamätali, kniha sa pomaly začala zatvárať. Bez rozmýšľania sme poskákali do zázračnej knihy. A tu sa pred nami stvoril jeden nový svet. Od prekvapenia sme ani nepočuli rozprávkyn zvonivý hlas. Zvala nás za ňou. Ako očarení šli sme za ňou. Zrazu nás zo silného jazdu... Zaboleli oči. Uzreli sme pred nami zlatú horu, miesto listov zlatej knihy. Všade jas všetko sa kúpe zlatistých lúčov. Pozorovali sme čarokrásnych dámov. Z horadou so slovami. I hneď sme zbadali, že sú to špatné a nepriaznivé slova. Rozprávka nám ukázala na sivobieli kameň, ktorý sme dotiaľ nevideli. Do kumenia bol vrytý zlatý mes a prečítali sme napísané slova na ňom. My, dievčence, sme sa hneď poškriepili, ktorá z nás vyťahne meč. To sa nám však nepodarilo. Podarilo sa to mne. Meč mi vyletel z rúk a začal rúbať špatné slova. Cesta ku zámku sa otvorila a my sme ako očarení vošli dnu. Čakala nás nečakaná prekážka. Všade okolo zámku bola hustá záhrada, akú sme ešte nikdy nevideli. Na konároch z marcipánu miesto ovocia viseli knihy. Dolu, miesto kvetov, boli koláče a mnohé iné sladkosti. Chodníčky boli zahatené knihami. Oliver Twist, Tom Sawyer, Priateľ z ďalekého vesmíru, Elenkine dobrodružstva v divotvornej krajine, Janko Hraško, Janošík, Snehová kráľovná a mnohé iné. No nič nám nezostáva, len viedať chodníčky. S chuťou sme sa dali do tej sladkej roboty, až sme boli zaknežkovaní od ucha po uchu. Pred nami sa zjavil medovníkový domček a z neho vykúkal čarodejník Vlček. A prečo máš také veľké uši, Vlčko? Aby som mohol lepšie počuť rozprávky. Prečo máš také veľké oči? Aby som lepšie čítal. A prečo máš také ústiska? Aby som zjedol tých, ktorí nerád čítajú knihy, ale už toľko rokov čupím hladný. Keďže sme prekonali všetky prekážky, podreli sme sa do zakliatého zámku, ktorý vyslobodil náš Ivan, keď boskal zakliatú princeznu. Vítajte, vysloboditeľia, vítajte, zneli hlasy zo všetkých strán. Kráľ a kráľovná sa chceli vysloboditeľovi zavďačiť a splniť mu želanie. Ivan sa takmer podiel od radosti, lebo dostal plné vrece kníh. Bolo to zázračné vrece, z ktorého knihy neodbúdali a mohli deliť tým, ktorí radi čítajú. Ešte aj teraz kladieme si pred seba tú nerozriešiteľnú otázku. Bol to sen alebo skutočnosť? Ale vždy nám v pamäti zostanú 4 dni v kráľovstve kníh.